Milí přátelé, dnes se setkáváme u rozhovoru, který je na téma podnikání, které nám může změnit život, s našimi dvěmi hosty, krásnými, úspěšnými ženami, a to Adrianou Gorasovou, naší senior manažerkou, a Zafírovou manažerkou Adrianou Šerešovou. A my budeme pokračovat další otázkou, dalším tématem, které se vlastně váže na práci, takovou tu každodenní aktivitu, každodenní práci s lidmi. Protože často lidé se ptají, když chodím do práce, tak mi někdo řekne, co mám dělat, já to udělám, dostanu za to zaplaceno. Ale v podnikání to tak není. V podnikání jsem si svým vlastním šéfem, sama si říkám, co mám dělat, a je tam potřeba určitě mnoho, já se říct, také té disciplíny, samostatnosti a každodenní motivace a zapálení k tomu, abychom ráno, když stáváme z té postele, měli tu energii a opravdu tu chuť tvořit nové věci a mluvit s novými a novými lidmi. Jak taková denní aktivity vypadají, jak takový denní program máte, který vás vede k vašemu úspěchu, Adriano? Tak teraz to už robím na hlavný pracovný úväzok a robíme to aj spolu s manželom, takže my sa tak krásne doplňame, lebo pred 11 rokmi v podstate sa mi ho podarilo nahovoriť, že nechal kariéru zo zahraničia, kde robil tiež 17 rokov a zarábal slušné peniaze. Neveril, že na Slovensku sa dajú zarobiť väčšie peniaze ako v zahraničí, ale tak naše bonus recapy ho presvedčili. A môžem povedať, že my sa tak krásne doplňame a máme to trošku rozdelené, že kto čo robí, kto akú činnosť, ale ak mám prejsť to, že čo vlastne, ako treba tú dennú, mne sa práve to páčilo tu na Forever podnikaní, že môžem práve tvoriť. Že mi nepovie ten šéf, že čo mám robiť, a ani doprava, ani doľava, ale že tu si môžem tvoriť. Naštudovala som si niečo o multileveli, naštudovala som si niečo o tejto profesii, pretože tu nemáme zakázané čítať a počúvať veci. Keď som sa do toho chcela, ja som to od prvej chvíle brala vážne. To je ten veľký rozdiel možno, že mnohí niektorí ľudia, povedzme, to začínajú, skúšajú, ale v rámci svojich možností. A to je dobré, lebo tu sú rôzne generácie, by som povedala, či už mladí, starší. Ale tá denná rutina, vždy to musí byť o niečom, kde odovzdám svoje skúsenosti, pretože táto práca je s ľuďmi a o ľuďoch. Odovzdať skúsenosť, vytvoriť si tú spotrebiteľskú sieť, ako ja hovorím, a potom si vytvoriť ľudí, možno ktorí to budú robiť popri zamestnaní, ktorí sa budú chcieť tomu venovať, a o tom sa práve rozprávame. Každý boží deň som si dala za záväzok, že aspoň s 2-3 ľuďmi sa porozprávam o Forever podnikaní. Každý den. Každý deň. Ono dá sa samozrejme aj raz do týždňa sa tomu venovať, aj 2-krát do týždňa sa tomu venovať, aj párkrát do mesiaca sa tomu venovať. Ja to hovorím hobby Forever a je to veľmi pekné, ak naozaj je to výborné, kto chce popri svojej profesii, popri práci, napríklad nejaké privýrobenie plus peniaze, tak určite. Ale ak človek rozmýšľa trošku vo väčšom, alebo by si možno časom chcel nahradiť tú prácu, ktorú teraz robí, alebo si vytvoriť to najväčšie podnikanie, tak práve vo Forever môže, pretože tu máme voľbu. Či chceme byť zákazníci, či si chceme len privyrobiť, či chceme, ja neviem, plus 1000, alebo či si tu vytvoríme práve ten pasívny príjem, ktorý si treba prečítať o tom, že čo je pasívny príjem, keď sa s tým niekto nestretol. Práve to bolo to lákadlo pre mňa, že vytvoriť si niečo, nakoľko nepochádzam z bohatej rodiny, nemala som možnosť nič dediť, nejaké budovy, alebo ani sme nemali kapitál, kde by sme si niečo kúpili a žili z tých pasívnych príjmov, tak práve multilevel a toto podnikanie, Forever podnikanie aj obyčajnému človeku dáva možnosť, a k tomu do toho vloží čas, energiu, si tu vybudovať také podnikanie, z ktorého má pasívny príjem a navyše je to dedičné. A toto bolo niečo, čo sa mi veľmi páčilo. Tá denná rutina je vždy sa podeliť s ľuďmi o skúsenosť. Ja vždy hovorím, keď sa opýtaš, tak dostaneš áno, nie. A práve aj môj príklad bol dosť taký, že nikto mi 7 rokov nepovedal o príležitosti. Ja nehovorím, že by som hneď bola povedala áno, lebo človek je v rôznych situáciách, ale ja som bola pripravená na zmenu. Ale nič neprišlo oproti, do čo by som sa pichla, dá sa povedať. A veľakrát som nechcela ísť do toho zamestnania. To znamená denná rutina, každodenná činnosť. Vždy
sa rozprávam s ľuďmi. Pýtam si doporučenie od ľudí, ktorí sú už spokojní napríklad s produktami zákazníci. Mne to veľmi dobre funguje, že tí, ktorí sú spokojní zákazníci, nechcú sa tomu venovať, tak vždy si pýtam, vieš vo svojom okolí pár ľudí, ktorým by sme možno pomohli produktami alebo ktorí možno rieši nejakú životnú situáciu. Takže mne veľmi dobre funguje tá pravidelná činnosť, tá disciplína každý deň. Každý deň. To som si ja dala a mám to 15 rokov. To je krásné, moc vám k tomu gratuluji. Adriano, jak je to u vás? U mňa je to tak, že je to aj zodpovednosť a ja si myslím, že som dosť zodpovedná žena, takže snažím sa ráno tak sa zobudiť, že si rozdelím prácu, že aj s tímom troška pracovať, aj s novými, aj kontaktovať vždy, ako snažím sa každý deň 4-5 kontaktovať, nie vždy sa podarí a tiež aj užívateľov zvyknem obvolávať, pretože tým skôr mi volá, ako oni sa ozývajú, čo a naplánujeme si deň Zoomy a takéto, ale tí, čo iba užívateľia sú, tak oni neviem, či správne užívajú, či im vydržal ten produkt dovtedy, či potrebujú pomôcť, tak sa snažím aj takým ľuďom pomôcť, tak snažím sa zamestnať sa celý deň a myslieť vždy na Forever a byť v dispozícii, lebo niekto ako sa bojí mi volať už po 5 a tak reku, mne môžeš odkedy volať, ja už keď spíme niečo, ja nedvíham, ako mňa nevyrušuješ, mňa ako Forever a zdravie a ľudia nevyrušujú. Ak som mimo, tak nie vždy si berem telefón tam, kde sa nemá brať, ale ináč ja si to užívam, ja si užívam ten život. Ja za to vravím, že to posolstvo a to povolanie, práve, že som na Forever ako vymenila, tak to je aj dar od Boha podľa mňa, lebo vždy som mala v hlave, že pomáhať alebo pracovať s ľuďmi. To mi nerobí problém a učím mojich ľudí. A vzťahy si budovať, lebo to je najťažšie, lebo nie s každým treba individuálne sa aj rozprávať, aj sa im venovať. Nie každý chodí aj do spoločnosti, treba to rešpektovať na začiatku, lebo tiež moja rodina nechcela ísť nikde. Aj ja som veľakrát aj plakala, pretože keď ma ocenili ako na manažera, celá skupina tam bola, prišli mi gratulovať, boli som ňu aj potom, vtedy sme aj oslavovali dlho do noci ešte, autobusmi sme chodili do Senca, ale moja rodina tam nebola. Teraz vravia síce, že to ľutujú, hlavne dcéra toto, lebo na dovolenku už chodili, hlavne deti, ale to, čo vieš teraz urobiť, aby si to neľutovala, všetko treba, aby si ten život užívala, aby si pomohla, aby si potom nemala výčitky svedomia. Tak ja sa snažím celý deň takto robiť, že aj s novými, aj s tými, čo teraz nepracujú, ale sme v kontakte, majú iné povinnosti teraz, tak aj im zvyknem volať. Tak aj sa učím, knihy si čítam, lebo chcem predsa aj postúpiť, aj naozaj sa v tom zdokonaliť, aby som vedela pomôcť naozaj, aby som sa stala lídrom. A ďakujem aj touto cestou pani riaditeľke, že ma dala do leadershipu. A k úcte pani riaditeľke a k týmu som to neodmietla a to ako som mala z toho potom dobrý pocit, ale ďakujem za dôveru. Já děkuju, protože se učím od vás, od všech. Vy jste řekli nádhernou věc a to je vlastně v podstatě budujeme vztahy, budujeme dlouhodobé, krátkodobé, střednědobé, to je jedno, jak dlouho s tím člověkem, ale jsou to nádherné zkušenosti, protože potkáváme nové lidi, ať už s těmi, kterým pracujeme, kteří už v týmu jsou, nebo ty, které denně oslovujete a dáváte jim tu příležitost a zvete je do naší skvělé Forever komunity. A také jste řekli krásnou věc a to, že respektujete u lidí jejich potřeby, jejich současnou situaci. Když řeknou ne, to neznamená nikdy. Možná se jenom změní okolnosti, tak jak se mění u nás v životech a přijde ten čas, kdy o vás budou vědět a zaťukají na dveře nebo napíšou na sociálních sítích, že teď nastal ten čas a chtějí nějakou změnu. Ale vy jste také říkali, dámy, že ve vašich týmech jsou různí lidé z různých skupin. Když byste se měli podívat, jací lidé vlastně v tom vašem týmu jsou, komu všemu pomáháte, kdo se přidává, kdo je takovým typickým foreveráckým členem vašeho týmu. Máme nějaký profil, nebo je to napříč všemi generacemi, všemi, dá se říci, s profesemi. Jak to vypadá? Aby jsme trošičku přiblížili našim posluchačům, kdo všechno se k do Foreveru přidává.
Áno, ja na začiatku som rozmýšľala tak, že som zdravotníčka a predsa mám v sebe ako pomáhať ďalej, tak to budú mať všetci zdravotníci, tak som sa mýlila. Takže všetkých oslovujem, všetkých registrujem, lebo každý povie, že nemá tú šancu, bojí sa, reku, ja mám trému už 17 rokov a dá sa to aj takto robiť. Podľa všetkého a všetkých registrujem, aj mamičiek, aj starých ľudí dokonca, lebo niektorí, čo prišli na prednášky, tak prišli s dcérami alebo s rodinou a hneď povedali, že mami, ty nie, ty sa neťahaj tam, my ti kúpime, čo treba, a ja sa nemôžem registrovať, takže ja mám registrovaných aj nad 70 rokov, lebo oni z toho majú taký dobrý pocit, lebo viem, ako to tiež skúsenosť z nemocnice, že ľudia tiež potrebujú ako spoločnosť, potrebujú vzťahy mať, potrebuje človek si budovať vzťahy, kým žije, by som tak povedala. A ja podľa mňa starším ľuďom viem len takto pomôcť a takto najlepšie pomôcť, že ich zaregistrujem, majú z toho taký pocit, že sú užitoční. A keď sú užitoční, tak nie z tých produktov, ale začne tá samoliečba. Ja už potom som šťastná z tých ľudí. Další otázku, Adriano, na vás. Více lidí v týmu je větší i obchod nebo biznis a to také jsou i větší příjmy, větší bonusy, jak říkáme. Jak je pro vás Forever, když se podíváte na ten trh ve své podstatě Slovenské republiky a těch možností samozřejmě je na tom trhu spoustu, ale ne každá firma, která nabízí tento způsob podnikání, je tolik má bohaté odměňování, jako má Forever. Když by se to měla ze svých zkušeností nějak přiblížit našim posluchačům, jak Forever podnikání je atraktivní? Veľmi atraktívne. Ja som dosť trpela v mojom predošlom zamestnaní, že ja ako žena som vždy zarábala menej ako chlapi. Darmo. Ja som to dosť zažívala, pretože som 90% robila s chlapmi, s mužským pokolením a vždy boli lepšie ohodnotení, aj keď som robila takú istú prácu a niekedy aj naviac by som povedala, pretože ja teraz nechcem nič zlé na pánov, ale zase sme také huževnatejšie, ešte to dotiahneme ešte trošku. A ja som z toho bola dosť nešťastná, že ja som mala ten menší príjem. A keď som sa pozrela na tie možnosti Forever podnikania, Forever príjmu, tak sa mi otvorilo veľa odmeňovacích systémov. To znamená, že naozaj si tu človek môže vybrať, či si chce len privyrobiť popri materskej, popri dôchodku. Takže je to pri všetky vekové kategórie. Máme takých starších ľudí, ako Adrika hovorila, že sa pridali kvôli produktom, ale si privyrábajú na svoje produkty, aby si ich mohli dovoliť napríklad, aby si nemuseli na to dôchodky. Toto je obrovské plus, by som povedala. A oni nadšene odovzdávajú svoje skúsenosti. A že vás přerušu, je pravda, že důchodový systém asi v obou krajinách, Čechách i na Slovensku, nezaručuje člověku důstojné stáří úplně, buďme upřímní. A ne vždycky si v tomto, já to vidím u své maminky, nemůže dovolit to, co by si takový člověk zasloužil, aby si mohl dovolit. A toto je úžasné řešení. Ja som sa bála vlastne toho, že dôjdem možno do dôchodkového veku. Ja som, ako som spomínala, mamku mala 30 rokov na invalidnom dôchodku a videla som tie mizerné peniaze, ktoré ona dostávala. Keby nebol otec, keby sme neboli 3 dcery, ktoré sme si mohli dovoliť jej pomáhať, ona by nemala základy z toho príjmu, ktoré. To znamená, že mne to ukázalo, že ten sociálny a dôchodkový systém mňa nezabezpečí, keď sa mne niečo stane, alebo keď zostarnem. A není to pravda, že keď zostarneš, ty už nič nepotrebuješ. Ja som o tom presvedčená, že práve človek by mal cestovať, mal by si užívať kúpele, mal by si užívať mnohé veci. A vo Forever som práve našla tieto možnosti. Jednak v tom pasívnom príjme, pretože ten pasívny príjem pre mňa momentálne aj s manželom znamená, že robíme koľko chceme. Keď máme chuť aj 8 hodín a poviem to aj 10 ľuďom, a keď nemám chuť, alebo tak ja celkom nie, lebo ja som pracovne závislá, hej, takže ja musím každý deň niečo robiť, ale môžem si dovoliť robiť len 2-3 hodiny a venovať sa sebe, svoje hobby. Milujem čítanie, milujem prechádzky, milujem sa venovať vnúčatám, milujem more, takže často ideme k moru. Ale práve tie príjmy, ktoré tu sú, ak môžem sa vyjadriť, tak snívať na Slovensku o tom, že zamestnanec alebo klasický podnikateľ má v čistom 5-miestne číslo na výplatnej páske, to je možno niekedy sen. A vo Forever je to realita pre nás už 7-8 rokov. To je krásne, gratulujú. A plus ďalšie benefity, ktoré tu Forever ponúka, lebo na začiatku som videla len tých 2000 eur. Ale čím sme pomáhali
tomu tímu. Prišli do tímu ľudia, ktorí boli takisto nadšení ako my, takisto chceli si zmeniť životy. Tým pádom im ukazujeme tie možnosti. A tá firma vás odmeňuje tým pasívnym príjmom, že raz nájdeš človeka, naučíš ho, dáš mu tú šancu, dáš mu tú možnosť, ale ty tie pasívne príjmy pomeráš. To znamená, že to, čo som si bola kedy vysnívala, mať dom, mať auto, cestovať po svete, vďaka Forever sa mi to podarilo všetko. My, čo máme s manželom, máme z Forever. A precestovali sme celý svet. Gratuluju. A toto je to, čo ľudia možno na začiatku nevidia. Vidia len to, že možno niečo mám ponúknuť, možno vidí tú zubnú pastu, možno vidí, že niekomu niečo mám predať. A ja vždy hovorím, že tie ozajstné hodnoty prídu potom. Lebo tak, ako Adrika krásne povedala, my 15 rokov máme úžasné vzťahy. Aj s tou vrchnou líniou, so sponzorskou líniou. Môžem povedať, že priateľské. Vždy sme sa na seba vedeli spoľahnúť a tak to zostane aj ďalej. Hľadali sme si cestu, sme rôzne osobnosti. Ja som bola tá, ktorá som snívala. Moja sponzorka ona si vysnila, že chce do svojho auta autorádio. Ja som povedala, čo tak mať auto s autom rádiom, hej? Pamätáš sa, keď proste učili sme sa spolu snívať. Oni nám pomáhali s tými zručnosťami, skúsenosťami, ktoré mali. Ja som im zase dodávala to obchodné, to väčšie snívanie a takto sme sa krásne doplňali. Takže možností je tu veľmi veľa. Takže len sa do toho treba pozrieť hlbšie. Nádhera. Takže v podstatě kdokoliv, jakékoliv věku, vyznání, vzdělání si může přivydělat pár stovek, ale můžou lidé snít v menším i ve veľkém, protože vše je tu možné. Viete čo, ešte mám takú skúsenosť, prečo sa ľudia pridávajú, čo mne mnohí povedali, kvôli komunite. Chcú niekam patriť. Ja som mala ľudí v tíme, ktorí nepotrebovali až tak peniaze. Riešili si zdravie, riešili si kozmetiku, pretože to si každý dneska kupuje. Veľmi jednoducho sa snažím aj ľuďom vysvetľovať aj to rozmýšľanie v tomto podnikaní. To, čo bežne človek používa, to Forever má. A len to treba vymeniť. A veľakrát, keď som sa spýtala ľudí, pozri sa, vidím, že ty ani nepotrebuješ extra peniaze, alebo tak, ale ja strašne rada chodím medzi vás. Ja strašne som rada medzi tými pozitívnymi. Vy tak dobre rozmýšľate. My sme vedeli v Rimavskej Sobote, keď nejaká veselá partia išla po ulici a rehotali sme sa, všetci chodili, viete, ako také zombici a my sme vyrehotaní, vysmiatí, svietili sme s tými žltými taškami, čo sme mali z Forever. My sme boli šťastní ľudia, my sme si to neskutočne užívali. Užívame si to doteraz. A môžem povedať, že už aj ten tím, ktorý máme, tak už aj oni majú tie vlastné týmy, vlastné skupiny. A veľmi ma teší, keď vidím, že chodia spolu na chaty, že majú rôzne stretnutia, robia si grilovačky, guláš party. Viete prečo? Užívajú si to. A to je to, tá pridaná hodnota, čo nikde inde nevnímam, že pracujeme, treba aj tu pracovať, nikdy som to nepovedala, zarábame, to je dobré, nadštandardne na Slovensku, pretože my na Slovensku máme taký istý marketingový a odmeňovací systém ako v Rakúsku, v Nemecku, Švajčiarsku. Prečo chodia ľudia do zahraničia? Prečo manžel odišiel do zahraničia? Lebo nemal možnosť za tú istú prácu, tam zarábal 3-4 krát toľko. Si predstavte, že Forever aj slovenských, aj českých distribútorov odmeňuje takisto ako švajčiarských, nemeckých, takže my tu nemáme rozdiel v príjme. To znamená, že veľmi rada o tom hovorím s ľuďmi, že tu máme také možnosti, ako v západnej Európe s Forever. My v podstatě jsme globální společnost, takže kdekoliv můžeme mít tyto presne příležitosti. Jsme ve 140 zemích světa, to je nádhera. Přátelé, co vás motivuje, vás osobně, k tomu, abyste dál rostli, abyste dál sdíleli, šířili a dá se říct, pomáhali lidem měnit jejich životy. Co vás motivuje? Dve veci. Prvá je samozrejme ten sen, ktorý som si vysnívala a ten sľub, ktorý som si dala sama pre seba, nie pre niekoho druhého. Keď som prišla do Forever, tak som bola veľmi šťastná, lebo som hľadala možnosti a našla som tu. Naozaj všetko som tu našla, čo som hľadala. Komunitu, vzťahy, ako Adrika povedala, kvalitné produkty, kvalitné zázemie. Máme tu vedenie vás, pani riaditeľka, s tímom, ktorý nám veľmi pomáhate. To znamená, že všetko.
že nemá ten sľub, ktorý som si dala. A mne sa veľmi zapáčila tá diamantová pozícia, ktorú 5 týždňov som bola v obchode a náša vrchná línia, náš diamantový manažér Miky Berkic si to preberal. Jednoducho mne to tam zostalo a ja neviem sklamať samú seba. Ja proste za tým jem a viem, čo presne preto treba, viem, koľkých ľudí potrebujem. To znamená, že ma to ženie každý deň pohľadať ďalšieho človeka, ktorý by sa možno tým chcel živiť, aby bol manažér. To je prvé také veľmi silné, to je vnútorné. A také by si ľudia mohli aj nájsť a mali by si nájsť, ktoré nie zvonka motivovať, ale to vnútro, čo sa vám... Je to sľub samej pre seba a ja si to proste chcem. My sme stará škola, čo si povieme, sľubíme, to dodržíme, nepotrebujeme na to papier. A potom ďalej v podstate sú práve tí ľudia, ktorí vám prídu do týmu. Keď vy uvidíte človeka, ktorému viete odovzdať tú víziu, ten sen a začnú svietiť oči a začne v to veriť, že aj ja z obyčajnej dediny alebo dôchodkyňa alebo študentka alebo zdravotná sestrička môže mať, tak keď vidíte, to sa nedá nepomáhať. Nedá sa nerobiť. To znamená, že v tých našich cieľoch, ono je to tak krásne, že keď pomôžeš druhému, tak aj tebe sa bude lepšie dariť. A toto sú dve silné motivačné veci, ktoré mňa ženú každý deň k tomu, aby som to robila ďalej. Ježiš, to vám moc gratuluju. Ale máte pravdu a naprosto se s tím stotožňuju, že často lidi hledají impulzy zvenku. Proč bych to měla dělat? Ale to nejdůležitější impuls je ten, který vychází z nás přímo Určitě zevnitř, protože často myslíme na druhé a velmi málo, a možná v některých případech nikdy, lidé nemyslí sami na sebe. A ta otázka, co si přeju já sama pro sebe, veľmi málo lidí si ich dáva sami sobě. Preto keď začínam s niekým spolupracovať alebo spúšťam na spoluprácu, nezačínam tým, že im vysvetľujem všetko napríklad o produktoch. Ja chcem vedieť o ňom všetko. Ja chcem vedieť o človeku, jeho vnútorné túžby, jeho vnútorné sny, čo chcel byť, keď bol malý, ako sa mu to splnilo, čo by si v živote predstavoval, čo by chcel zažiť také, čo si teraz nemôže dovoliť. A keď toto vieme vyhrabať z toho vnútra, tak potom sa veľmi dobre robí s tou motiváciou, s jeho motiváciou, ako my hovoríme, z jeho prečo, že prečo on sa pustí. Takže ja veľmi rada pracujem s ich vnútornou motiváciou. To je krásný. Takový trošku napůl psycholog. Ono sa človek po 30 rokoch s prácou s ľuďmi stáva trošku nejakým takým... Mentor i psycholog. A Ano. Adriana, co u vás je to? Co vás motivuje v té každodenní činnosti a v takovém tom, v té toužbě jako jít dál, pořád dál, nezastavit se? Protože víme, že některý lidé, a tak jenom k tomu dám takovou vsuvku, dosáhnou určitého cíle, výsledku, dejme tomu, nebo statusu třeba manažerského a vidíme, že se tam zastaví. A jsou tam delší dobu a ve své podstatě neumí se z toho místa hnout, protože si pravděpodobně asi, buď jim to stačí a jsou spokojení a my jsme samozřejmě velmi rádi za každého, kdo je šťastný a spokojený, nicméně možná nemají takto silné proč, nebo další to proč, které je. Jaké máte vy? Tak mojou najväčšou motiváciou je môj tím, ako ľudia naozaj, čo ma nielen dostali, ale dosiahli to, aby som sa veľmi dobre cítila vo Foreveri. Lebo na začiatku som ja nevidela veľkosť Foreveru, ale som chcela vidieť, za to som chcela ísť do Ameriky. Aj som mala možnosť ako stretnúť sa s Rexom Moonom. A odvtedy som si slúbila, že do konca života to budem robiť a pomáhať ľuďom, ale mojou motiváciou je to, že môj tím, ja som mohla byť súčasťou ich úspechov a tak. A ja chcem byť tiež súčasťou aj iných ľudí, ďalších ľudí, ale chcem byť s nimi. Aj keď budú diamanti, tak ja chcem byť súčasťou toho a chcem s nimi osláviť to a prežívať to. Ale mojou motiváciou je tiež aj ten bónus, lebo vlastne, ako vravíte, že nemusím rozmýšľať potom o deťoch, ako im zabezpečiť, ako život. Ja som zabezpečila rodinu už ako som vedela za 17 rokov, čo mám, odvtedy ako som vo Foreveri, to mi dal všetko a zabezpečil Forever. My sme počas covidu začali stavať dom. Každý vtedy bol taký utiahnutý a všetko prestal robiť, aj čo začali, tak prestali, predali všetko, čo mali, naši kamaráti predali motorky, príde zlá doba, reku, tak teraz máme čas, teraz nemôžeš sadnúť na lietadlo, na autobus, len na motorku, sadáš a ideš do prírody. No a my sme pri tom vytrvali a ja počas covidu, ako nie len som získala ľudí, čo som za nich, ako vravím, zodpovedná, milujem ich, takže budem pri nich do konca života, aj v súkromnom živote. Aj to sa mi páči, že
tu sme súčasťou ako života ľudí aj v súkromnom živote. Že ma prijali a to, ako ma prijali na začiatku, prvé 2 roky boli pre mňa veľmi ťažké, ako aj v škole, na škole, pretože som Maďarka, ja som išla tak na zdravotnú, že som ani slovo nevedela po slovensky. Ja som mala všetko napísané na papieri, aj som dostala, skoro som prepadla prvý pol rok, ale každú noc som sa učila niečo, tak ešte sa zdokonalím, ale som sa naučila, ale som povedala aj tuto, tak ma prijali a tak sa o mňa starali a takú trpezlivosť mali, čo som ja mala v skupine. Ja som to už teraz cítila a dostala, tak chcem, aby to oni pocítili a odovzdať ďalej. Takže pre mňa je tiež aj jednak tie bonusy a cestovania, to vravím, čo som sa mohla stretnúť s Rexom Moonom, tak to mi vydrží celý život. Nezabudnem na ňo nikdy v živote a budem to robiť, čo on si želal a pre ľudí a pre ľudstvo a zlepšil nie len mne, ale v mojom okolí strašne veľa ľuďom životy, pretože z tej malej dediny, čo ja nepochádzam, som sa vydala do Jesenského, tam je 1900 ľudí, iba, alebo 1800 a tam mám 5 manažérov, ja. Wow, gratulujú. A pak, že to nejde v malých vesnicích. Sponzorka bola prvá, potom Marika Bojkiová, pod ňou Vargová, Gabriela Husarová, Gdeša a po 8 rokoch sa pridala moja švagrina, čo povedala, že už mešká, už je stará, takže musíme sa ponáhľať a urobiť manažéra, lebo nechce ísť na pódiu ako 70-ročná, takže sa stala za rok a pol manažérkou tiež. Takže všetko sa dá, keď človek chce a naozaj, keď sa pekne ako venujeme ľuďom, tak oni to pocítia, aj keď nie vtedy, ale sa vrátia. Takže lidé sú pro vás ľudia, pre mňa len ľudia. Ako, aj financie, ale tak vám poviem, že najväčšiu hodnotu pre mňa má človek a vzťahy. Takže, a s tým chodia peniaze. Keď človek postivo robí svoju prácu, tak tu aj tak už 5-6 krát viac zarábam, ako som zarábala v nemocnici. Tak nemám si. A ako ste sa pýtali, pani riaditeľka, či mám motiváciu, ďalej pravda, že mám motiváciu, tak Soling, už aj meškám, viem, ale čakám na toho správneho človeka, pretože moja dcera povedala, že no počkaj na mňa, ja ti budem 5. manažérkou, priamo aj so mňou bude Soling manažér, no ale ešte v zahraničí, takže mám teraz pár ľudí, s ktorými úzko spolupracujeme, ale potrebujú čas, potrebujeme tých správnych ľudí dostať do týmu, čo sa tu celý život dobre budú cítiť. Krása. Ale verím, že budem nielen Soling manažérku, ale aj Čermens a Igla. Pokračujem. Na to se moc těším, myslím, že jsme rádi, že takové krásné sny máme. Áno, a já vám ďakujem. moc dámy držím palce, protože vím, že to, co mě inspiruje na úspěšných lidech a ženách, jsou velké sny a nezastavit se. Jít dál, protože život nekončí. Já vždycky říkám, každý nový cíl je pro mě novým začátkem dalšího cíle a to je na tomto krásné, že Forever nám to nabízí. Mám takové poslední 2 oblasti, které bych ráda přiblížila našimi posluchačům, protože samozřejmě my jsme tak nadšené, že to vypadá, že všechno jde hladce, všechno funguje a není možné zkrátka tady se potýkat s jakýmikoliv, dejme tomu i třeba nějakými překážkami, které na té cestě k úspěchu jsou. A to bychom lhali, protože ano, jsou. A ta otázka má je, jaké překážky, když to nazveme překážky, nebo situace jste měli na té své cestě k úspěchu v podnikání s Forever, které vás opravdu třeba přibrzdily a řekli jste si, aha, tudy ne, možná nějakou jinou cestou, nebo co jste se na té cestě naučili na třeba vlastních chybách, které člověk dělá. Protože, jak říkáme, toto je profese, která se také učí a díky tomu, že máme sponzora, že máme mentora, že máme kouče vedle sebe, to znamená člověka, který nás vede a zprostředkovává nám všechny ty nové informace, tak nás vlastně i chrání trošičku od těch chyb, které můžeme udělat. Vy jste říkali, že jste neměla, takže na té cestě nějaké ty chybky nastaly, ale byla tam nějaká v té vaší kariérní, dá se říci, foreverácké cestě, taková nějaká situace, kterou bychom mohli přiblížit našim lidem, aby věděli, že jsme normální lidé, kteří dělají chyby a kteří jednoduše tyto překážky také překonávají. Důležité je se samozřejmě nevzdát. Adriana. Tak ja som si neverila vôbec, vravím, že ja som skôr registrovala, pomáhala, všetko som preto urobila, ale keď už aj oni uverili, že naozaj môžem byť aj ja tu úspešná, môžem byť ich mentorom, lebo som potom pochopila rozdiel medzi manažérom a mentorom. Reku, prečo volím niektorých manažéra, mentora, tak mne sa viac páči mentor, chcem byť mentorom, chcem, aby mi verili. A vravím, keď ja si neverím, tak ako mi majú veriť. A ten strach, no tak toto prekonať, to bolo najťažšie pre mňa.
A z čeho ten strach, Adriano, vycházel? Strach ako z nového, lebo ja, čo som sa učila celý život, zdravotníctvo, čo som sa na to pripravovala celý život, tak to som aj vykonávala 28 rokov, tak z toho ako do podnikania, do podnikateľa, to som si nevedela predstaviť. Ja som si myslela, že to ako sa nedá tak naučiť, pretože ja v rodine nemám nikoho, žiadneho ani malého podnikateľa sme nemali medzi kamarátmi, v rodine, nikde. Jediné som vedela, ako, že chcela som venovať sa ľuďom a pomáhať ľuďom, ale prekážky to vravím aj ľuďom strach. Ale skupina, musím vyzdvihnúť zase moju skupinu, aj iné línie, aj Aťkinu líniu hlavne, lebo vždy mali ku mne trpezlivosť, keď som už do Košíc chodila. Vždy som im tak medzi 4-6 očami povedala skúsenosť a tak. A keď ma chceli vystaviť na pódiu, tak som ušla. A Katka Tomková ma raz poprosila, tak reku k úcte už pani doktorke, a to ako poviem, nie zase reku, Katka, tak keď bereš za mňa zodpovednosť a keď mi dôveruješ, keď mi veríš, tak skúsme to na 20 minút. Takže naozaj oni, to, že rastie skupina, rastiem s nimi, tak to je pre mňa nezaplatenie. Ako inde by som to nevedela, ako dosiahnuť, ani precítiť to, čo ku mne, ako tú lásku, čo dali tú trpezlivosť. A to by malo byť naopak. Ja sa teraz hanbím, lebo ja som im mala byť oporu. Aj som bola, lebo som ich milovala, hladkala, prednášala, urobila som všetko, aby boli spokojní. Ale teraz by som to chcela vrátiť, čo som ja za tie roky dostala. Takže vlastně na té cestě to neustálé učení se nových věcí Áno. a překonávání těch vnitřních, dá se říci, bariér toho být na pódiu, přednášet, být takový víc jistá si v těch kramflecích toho podnikatelského prostředí. To bylo to, co vás opravdu vedlo dopředu a překonávala jste to na té cestě k úspěchu. Áno, ale na druhej strane je to učenie sa, že sa tu musíme vždy vzdelávať alebo byť súčasťou úspechov a vždy nové veci vidieť, ako do sveta chodiť, tak to aj oživí človeka. Takže verím, že my nestarneme tak, ako doma ľudia, pretože my sa môžeme vyhnúť Alzheimera, Parkinsona, pretože sa udržiavame, sa učíme, sa pohybujeme. Takže má to aj z môjho pohľadu ako len pozitivitu, ako ostať vo forevri do konca života. Krása, děkuji moc. Adriano, jak to bylo u vás? Jaká je taková ta třeba 1, 2 situace životní, které jste musela překonat? Něco takového typického, praktického, co bychom mohli našim divákům a posluchačům sprostredkovať? Môj najväčší problém bol ego a trpezlivosť na začiatku, pretože ja som práve naopak nemala problém s komunikáciou a s vystupovaním. Celý život som vystupovala, recitovala od 6 rokov, takže som bola dosť pódiový typ, ale ja som mala ego, pretože už sme niečo vybudovali niekde a jednoducho som nevedela pochopiť, že keď mne sa to páči, prečo sa to nepáči niekomu ďalšiemu. A nemala som trpezlivosť, pretože už keď som teraz ja bola rozhodnutá, tak sa rozhodne aj ty. A mala som naozaj veľký problém, že tí ľudia utekali odo mňa. Hej, že ja som až tak veľmi bola na nich veľa, by som povedala. Že nátlaková. Áno, že tak teraz sa už rozhodne, poď, veď čo ti hovorím, tu zarobíš peniaze, môžeš mať lepší život, prečo to nechceš, hej? Takže toto boli také situácie, kde ja som na sebe tiež musela pracovať, že áno, tak treba im nechať čas, treba to predstaviť a ono v podstate, oni tí ľudia, keď príde ich čas, tak sa pridajú. Čo ďalšie bolo také naučila som sa to, že na osobu šiť toto podnikanie. Mnoho ľudí to berie, že multilevel je obchod duplikácie, ale duplikácie základných vecí, nie osobnosti, nie toho, ako to robí. To znamená, že veľakrát prekážkou sme sebe my, že tieto veci si neuvedomujeme. Chceme taký byť ako Karla alebo ako Adrika. Ja keby som mala tak pracovať, ako robila moja sponzorská línia, ja tu nie som. Ja som nevedela, oni tam vyložili tie produkty a keď som počula prvú tú ich prednášku 1,5 hodiny o tých produktoch a o všetkom rozprávali, ja keby som chcela podľa nich pracovať, ja to tu neviem robiť. To znamená, ja by som doporučovala ľuďom, že nech to skúsia, nech si tu pohľadajú. A viete, čo je dôležité? Tu sa nájde každý. Ten základ je rovnaký. Doporučím, sprostredkujem, aj tak si pýtame doporučenie, aj tak si pýtame názor. Aký ty máš názor? To je dobrý lekár, to je dobrá, ja neviem, vždy toto robíme, celý život. A potom sa tu nájdeš. A tie prekážky, že nechce vystupovať. Ja mám tiež v týme ľudí, ktorí
mi povedali, napríklad Danka Furieš povedala, že všetko sa jej páči, len keby ona nemusela rozprávať. Tak som jej povedala, dobre, nemusíš. Koľko rozprávaní ju neviete zastaviť, hej? Ano, byla hostem našeho předchozího podcastu. Lebo ona bola presne ten, že človek má tie strachy na začiatku, cíti to ako prekážku, že on nevie túto profesiu robiť a naučiť sa, lebo ja nie som taký, ja nie som taký, ja nie som taký. Ja poviem, pridaj sa kvôli niečomu, čo sa ti páči a všetko ostatné príde cestou. To je moc hezké. A za to vám moc děkuju. To je moc hezké. A přátelé, mně se s vámi tak dobře povídá, že bych tady mohla celé další 2 hodiny. Nicméně čas se nám chýlí. Já mám pro vás poslední otázku. Já myslím, že právě teď třeba se na naše video, na náš podcast dívají lidé, kteří třeba zažívají něco podobného, co jste zažívali vy na začátku a uvažují o tom, zda tu změnu udělat, zda jsem dost silná na to udělat tu změnu, zda ta změna pro mě přinese něco pozitivního, zda budu dost dobrá na to uspět v tomto podnikání. A já bych vás chtěla poprosit, zda byste mohli našim posluchačům říci, proč začít Forever právě teď. A co byste jim doporučili v těch jejich obavách, v těch jejich otázkách, které třeba mají, aby udělali to správné rozhodnutí. Adriano. Nikdy to nezistíte, keď to nevyskúšate. Môžeme vám 100-krát hovoriť, že aké je to dobré. Môžeme 1000-krát vysvetľovať, môžeme urobiť 1 000 000 ochutnávok. Ak ty nezačneš užívať tie produkty, nezistíš to na vlastnom tele, že čo to všetko urobí. Ja z vlastnej skúsenosti viem, že pre mňa je zázrak toto aloe, ktoré som začala užívať pred 22 rokmi. A z toho človeka, z tej trosky, ktorá som bola, som sa stala úspešnou, môžem povedať zdravou ženou, ktorá naozaj sa tak stala. Nabrali sme rôzne skúsenosti, ale ak nevyskúšaš seba, ak sa do toho nepustíš, nikdy nezistíš, čo ste schopní. A ja to vidím aj na ľuďoch, aj v iných, ale hlavne aj v našom tíme, že z tých ustráchaných ľudí, z tých strachov, ktoré mali, z tých obáv, z toho, že Adrika nerozprávala po slovensky a my sme ju tam postavili, že musíš nám povedať, lebo ja som o tých produktoch nevedela nič a učili sa. A keď sme odišli, som ju nahovorila v Lučenci na jednu prednášku a som jej povedala, bude tam 5 ľudí, áno, bolo tam 50. A keď tam vošla do sály a videla tie stoličky, vraví, že ja sa otočím opačne a budem k stene rozprávať, lebo ja potom neviem rozprávať, tak som ju držala za ruky napríklad. Hej, a tak sme robili prvé prednášky. Že z tohto nič by sa nestalo. Pozrite sa, kde sú teraz tí ľudia. Kde je ten náš úspešný tím, tí mnohí úspešní ľudia, ktorí sú tam. Ja by som doporučovala, že aby si išli a vyskúšali. Vyskúšali sa, čoho sú schopní. A ja som o tom presvedčená, že sme oveľa schopnejší, ako si sami vieme predstaviť vôbec. To je pravda, to je pravda. Adriana, jak je to u vás? No, z vlastnej skúsenosti, aby si verili. Aby si verili skôr ako ja, ale by som povedala, že aj tí, čo majú ťažké obdobie, lebo tiež som mala. Ale mala som aj predtým, mala som aj vo Forevri. A keď to človek prekoná vtedy, keď je už súčasťou komunity Forevru, tak je to iné. Tiež som mala zdravotné problémy, otec mi zomrela, tí ľudia, čo vedeli so mňou ako aj cestovať, oslavovať, tak boli so mňou aj v tých najťažších ako chvíľach a nech ľudia sa neľutujú doma, lebo doma sa to nedá vyriešiť. Radšej nech sa zamestnajú, radšej nech sa pozrú do sveta a keď sú, najlepšie si vedia týmito ako nielen produktami, ale tou komunitou, hlavne tou spoločnosťou si pomôcť sebe, ale ostatným. Takže keď chcú iba troška zlepšiť tento svet alebo pomôcť a 3-4 ľuďom, ja chcem všetkým, čo to sa nedá, tak za to prosím všetkých, aby aj oni sa pridali jedine ako je na to najlepší nástroj a najlepšia príležitosť pridať sa k Forevru. To je vlastná skúsenosť, čo som tuto prežívala. Krásně. Já vám moc děkuji, přátelé. Moc se mi s váma krásně povídalo. My jsme dnes si povídali s naší senior manažerkou Adrianou Gorasovou a s naší zafírovou manažerkou Adrianou Šerešovou. Já vám dámy moc děkuji a vám, přátelé, přeji, aby doufáme po dnešním podcastu i vaše rozhodnutí směřovalo směrem k Forevru. Mějte se krásně. Nashledanou. Ďakujeme za príležitosť a dovidenia.